buzeranti. Odbočili, aha, odbočili. Aha. Odbočujú. Podľa mňa už sem ide autobus, preto tu idú čakať. No, budeme na čatači. Ne, pôjdu nás vyháňať. Tožte to, schovám si zástavu. Tožte to. Otáčajú sa tu tlačí? Jak to mám preložiť? Wow, oni sa otáčajú? Oni idú za nami. Otočili sa? Pauzujeme. Pauza. Ráno na speko. Prvý sex, máme ráno na 15. No, dajte. No, buzeranti, za toto vás platíme, čo? A Kaliňáka nevíte šupnúť do basy. Aj s počiatkom, kedy fetuje kokain. A čo sa tam postavili? Zakývajme. Podľa mňa už dojde autobus, tak už čakajú buzeranti. Aha. To je isto Kaliňák. Okolo išiel jeden na civile a mal na streche maják. Jak nás maral fričko, si ho schoval. No. V Dunajskej strede je skupinka, schovaná, dobre začína. A za ním čo ste neišli, buzeranti? To išlo 50-kou. Cez dedinu. Babi potom do auta, stačíte kúpiť niečo. Tak sa máte na čo tešiť. Dobre, čau. Čau. My sme na nás. Áno, tak oni živia sa na nás, ne? My sa mali narodila nedávno. Ale nedávno, keď sa narodila.